srdce západoslovenského kraja, pretlačený Rukou. A vlastne povie doma, tomu kamarádu idem vyskúšať. Išla som, vyhrala som nejaké zápasy a som pri tom ostal. Neviem, či to bola sila, určite nejaká sila tam troška bola, ale vtedy to tak pozbudilo ďalej na sebe pracovať a zakačil som tento šport. Bolo to už dosť dávno, ale venujem sa tomu už 16 rokov. Naši reprezentanti prinášajú na slovo o každoročku z majstrov či Európy, aby sa tá súčnosť dokonali, že má iba oživný Robíte niečo iné ako ostatní? Máte nejakú nezvyčajnú záľubu alebo niekoho takého poznáte? To je otázka dnešného dobrého rána. Teším sa na vaše odpovede. Svoj názor nám pošlite na adresu slovensko@rozhlas.sk alebo píšte SMS-kou na číslo 7773 v tváre Slovensko medzera text. Alebo zavolajte na číslo 02 32 50 50 50. Rádio Slovensko. Dobré ráno.